Vážená raditeľka Romathánu Michaela, možno tieto slova budú bolieť, ale sú pravdiví. Uvedomte si, že niektorí ľudia potrebujú osobný kontakt, lebo nejaké dôležité veci s vami chcú porozprávať a potrebujú osobne stretnúť sa s vami. Vidím v tomto veci nedostatok pri komunikácii. Myslím, že na to, že niektorí ľudia nepotrebujú, aby hovoril za vás niekto, alebo konal to, čo vy kážete. Myslím, že robíte zo ľudí poskokov. Aby som vyjasnil niektoré veci, ktoré sú potrebné, nepotrebujem, aby som niekoho počúval, aby niekto mi napísal, ale ja potrebujem osobný kontakt s vami. Neviem, ako chcete rozvíjať Romathán, ako chcete zlepšiť, ale keď takto budete ďalej robiť, len pokazíte niektoré veci a niektoré vzťahy, ktorí majú ľudí a približujú o divadle Romathánu. Ja presne viem, že akého prostredia prišli ste, kde ste boli, lebo ja som takisto v tejto prostredie a poznám veci, ktoré sú a robia aj divadle. Napríklad by som vám chcel povedať, že veľmi dobre poznám Moniku Kerekešovú, ktorý už dávno pred vami robil divadle a pomáha ľuďom napríklad v tanci a osobné veci. Napríklad a mne veľmi pomohol. By som mohol spomenúť aj učiteľa Stanislava Zbierského, ktorý bol ochotný pomôcť a pomohol mojej dcere ďalej ísť. A na posledný rade by som chcel pozdvihnúť raditeľku konzervatórium Gabrielu Radičovú, ktorý je ochotný pomôcť urobiť všetko pre Romov, aby mali vzdelanie a niekde dostali. Takú neochotu som nikde nevidel a taký neslušnosť to vy robíte, nikdy som nepočul, ani som nevidel. Ale keby ste so mnou prediskutovať niektoré veci, čo som teraz povedal, tak kľudne môžete napísať. Kedykoľvek som vám v dispozícii a môžeme porozprávať. Ale keď nechcete, aj to je vaša vec. Ale čo som povedal, že napíšeme aj novinár, aj to splním. Aj doslova. Keď vaše chovanie nebude zlepšiť a nepomôžete tým ľuďom, ktorí chcú dostať do divadla, nemyslím na dceru, ale ostatných Romov, ktorí sú vzdelaní a sú talentovaní, tak vaša práca je na nič. So pozdravom, Ondrej Rusov.